Dobrý deň. Vítajte pri počúvaní našej série videí, ktorá nesie názov Spoznaj osobnosti obce Pozdišovce. Dnes sa budeme rozprávať o hrnčiarovi a ľudovom umelcovi Jánovi Čižmárikovi. Prajeme vám príjemné počúvanie. Ján Čižmárik sa narodil 6. septembra 1911 v Pozdišovciach v hrnčiarskej rodine Michala Čižmárika a Márie rodenej Magurovej. Mal 3 súrodencov, z ktorých 2 bratia boli hrnčiarmi. Manželka Mária pracovala tiež v hrnčiarskej dielni ako maliarka keramiky. Hrnčiarstvu sa vyučil pri svojom otcovi Michalovi. Spočiatku pracoval v domácej dielni s otcom a bratmi Michalom a Andrejom. V roku 1947 absolvoval kurz pre hrnčiarov, ktorý viedla profesorka Julia Horová-Kováčiková. Bol spoluzakladateľom správy hrnčiarskeho družstva. Jeho tvorbu charakterizovali náročnejšie formy, ktoré vytváral na hrnčiarskom kruhu. Uprednostňoval jednoduchý dekor s jemnými, farebnými odtieňmi. Vyrábal zväčša úžitkový riad na domáce použitie. Jeho doménou boli veľké vytáčané predmety vázy, misy, taniere, krčahy, hrnce a podobne. Jeho expozície získali aj medzinárodné ocenenia. V roku 1955 bol ústredím ľudových umeleckých výrob Bratislava rekvalifikovaný na ľudoumeleckého výrobcu. Zomrel ako 63-ročný 4. júla 1975 v Pozdišovciach a je pochovaný na miestnom cintoríne.